A keďže dnes tu máme našich hostí veľmi vzácnych zo Ždiaru, špeciálne, konkrétne z penziónu Aja. Dnes, keďže pochádzame z krásnej goralskej dedinky, z podbiejanských Tatier, kde vlastne prostredie a podnebie, ktoré bolo veľmi drsné, tak pripravíme si jedla našich dedov a dedov našich dedov. Toto som upiekol, áno, sám, skoro sám. Skoro sám, čiže manželka pomáhala? Pomáhala manželka, pomáhala celá dedina. To máte takú spoločenskú akciu, počúvať. To je výnimočné, áno, to je výnimočné. Druhým veľmi tradičným jedlom už 200 rokov v Ždiari je prosím pekne banán na vaječnom koňaku. To bolo ako prvé. So šláčkou a smotanou. Áno, jedlo chudobných. Jedlo chudobných. Je jednoduchší ako samotné jedenie. Takže spravíme si pstruha na masle s rozmarínom. To je veľmi jednoduché a dobré. Úplne jednoduché.